Jasné, lebo to je materina duška, ale pozri, čo je tu cieľ. No vidíš, a toto už bolo kosené. Toto všetko, čo vidíš, to boli také veľké kopčeky, mraveniska. No vidíš, ale materina dušky to doma nedopestuješ. Aj repík je medzi tým, vidíš, všetko. No vidíš to? No, preto je to, čo som ti povedal, najdôležitejšie. Pod nami je Rajecká lesná, Frývalk. Vidíš, ale to je tohoto chce, vidíš, tomuto sa hovorí kvetina.